Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanáli IndieGamer.sk. No a dnes v hre American Truck Simulator v multiplayeri budeme preskúmavať jednu z najnebezpečnejších ciest, ktorá v rámci American Truck Simulatoru vďaka jednému z updateov existuje. Takže sa pohodlne usaďte a užite si zaujímavé videjko, ktoré vás práve čaká. Takže ja vás vítam pri American Truck Simulatore multiplayeri, no a dneska pôjdeme multiplayerový halloweenský konvoj, kde budeme pokračovať v plnení zakázok Happy Halloween. Sice tú odmenu neviem, či získame už. V Euro Truck Simulatore ich mám všetky získané, ale uvidíme, ako to bude v American Truck Simulatore. Ako ja v rámci rýchleho cestovania môžem ísť do Missouri, alebo môžem ísť aj do Kalispelu. Lebo ja sa momentálne nachádzam kúsok od Billingsu niekde, úplne random tam pri tom meste. A mesto máš preskúmané predsa. A Thompson Falls nemám preskúmaný práve, že ten som ako si obišiel, pretože mám Kalispel a Missouri mám preskúmanú a potom tie ostatné. Ale Thompson Falls má ako si minul, no. Jedine možný, že teda, dobrý, ja si teda kúpim kara v Missouri, teda, jestli máš Missouri, teda, až bychom jeli teda z Missouri do toho Thomasville, že bychom jeli na prázdno, nebo zakázku. Áno, tu mám, tam sa môžem potom presunúť, no. A z toho bychom jeli do toho Thomasville a skúsili tou konvoj, jestli by to šlo. Ahoj, no. Podľa mňa to bude dosť náročné, aj keď tam pôjdeme iba dvaja, lebo tam tá cesta je dosť taká úzka, že vraj. Ja som to videl na streamu, tak ja bych to chtiel takže na skutočnosti, jak to vypadá. Ja som už Amerika dlho nehral. Tak ja sa presuniem do tej Missouri teda. Dám potvrdiť rýchle cestovanie. Kalispel. Kalispel máš taky, nebo nemáš? Kalispel mám tiež. No, môžem aj tam sa presunúť. Aha, to k tomu. Ale to nevadí. Missouri bude v pohode. No, tak pôjdem tam, no. Dáme jo, OK. Missouri, teda. Výborně. Pěknou, zkusíme projet ten konvoj. Akáč si musím ještě vyložit taháč na ten halloweenskej ten. No a já si tam těž pozrím, či tam mám nějaký polep, že by som to trošku upgradoval. Ale nejsem si úplně jistý, či tam také něco je. Ale uvidíme. Otázka, jestli to vůbec vezme. Ako, čo sa týka Eurotracku, tak tam má väčšinou všetky DLCčka z pomaly. Ja mám taky, ja mám všechny teda. Z 90% aj tie nátery, ale v Amerikane tam mám hlavné mapové DLCčka, ale tie nátery, no nemám úplne všetky kúpené, pretože niektoré mi prišli úplne zbytočné kupovať. Že mi až tak nepripadali pekné. Ale môžeme ďakujem, to ďakujem vyskúšať. Počkaj, takto zrkadielko na túto stranu. Ono to má strašne debilno. No, to asi ani nie. Necháme to takto a dám si tam tie zrkadielka imaginárne, pretože s týmto jazdiť. Tak, naštartované máme. Uvidíme, no, ako to dopadne. Počkať, brzda. Ja to skúsim v servise pozrieť, či tu máme nejaký ten halloweenský skin. Keby to niečo také bolo, tak ako bolo by to super. Ale nie som si úplne na 100% istý, či tu také niečo máme. Počkaj, pozrieme ťahač v akom je stave. No, opraviť ho môžem, OK. A konfiguráciu farbičky. No, či tu niečo také máme. Toto sú vianočné. Goodyear, medveď. Úplne takáto parádna barvička, no. Na Vianoce tu máme takúto, tá je pekná inak, ako. To potom môžeme kľudne tam dať, keď pôjdeme nejaký vianočný konvoj. Ale pozerám, či tu máme niečo. Máme tu astronauta, super. Tak ten je tiež akože super na tomto ťahači, pekne vynikne. Daj ružový trak. Pekne, prečo práve ružový úplne, no. A potom Giant Leap, takto Orol. Pozerám, či tu máme niečo na ten Halloween. Máme tu Hellridera. To nevyzerá tiež špatne ako takýto pekelný jazdec úplne. To je niečo podobné, tuším, ako Ghost Rider, že? No ja by som dal asi toho Hellridera pravdepodobne, lebo okrem neho tu nič nemá takú tematiku na Halloween. Ako tak na to pozerám. Takže ako kľudne asi toho. A potom časom by sme tam prípadne mohli do toho astronauta. Inak mimochodom, koľko to stojí? 29 000, sakra.
To mi trošku presahuje môj rozpočet. Takže počkať, ja si musím úplne ideálne trošku zobrať z banky pôžičku. To iba trošku zoberieme, 50 tisíc. Nebojte sa, to bude úplne v pohode, vôbec neskrachujem. A trošku zmeníme ten skin, dáme tam toho Hellridera. A tam je All Hallows Eyes farba. No, a tá neviem, či je úplne akože hodná na Halloween. Môžeme to čeknúť. Už máme peniažky, takže... som ju tam videl inak mimochodom, ale... Wow, dokonca, že Apollo. Apollo 11 si tu môžeme dať. Úplne American Truck Simulator má strašne krásne tieto vesmírne farbičky. Či toho astronauta, ale... Máme tu Hellridera a... Aha, toto All... Áno, toto All Hallows Eye, takže ja by som dal toto, no. Toto je halloweenské, áno. To je vyslovene halloweenská tematika, no. Som to trošku asi úplne minul, ale... Dobre, dáme toto. Tak. A ešte pozriem rýchlo, či do kabíny nemôžeme dať nejakú dekoráciu. Dekoráciu do kabíny, že by sme tam si zavesili nejakú takú strašidelnú vec. Rýchlo to čekneme. Dreamcatcher, to je ten lapač snov, to tam určite nechcem. Motorovku, no. V prípade... Ako, neviem, či by to úplne súviselo s Halloweenom, taký masaker motorovou pilou. Máme tu lepku, no. Chromová lepka, alebo trofej v tvare lepky. Tá vyzerá takto a tá chromová, tak Terminátor. Tak ja dám tú chromovú lepku, no, to bude pekné. A neviem, či ešte toto môžeme dať niečo. Počkať, to je značka. Dáme tu prídavný slot. A či tu máme niečo na Halloween také pekné, že by to bolo ako také strašidelné, no asi nemáme. Tak ja tam dám telefón. Dobre. Alebo, čo tu máme? Šťapku. Good. To je ako Goodyear service. Pokladnica Goodyear. Wow. Že pokladnica, vyberáme peniažky na nový ťahač. Úplne no. Hrnček. A toto môžeme dať. Takto nejaký vankúšik, no. A tak pozerám, či tu máme niečo strašidelné. No, dám tam plamene. A tuto máme niečo také. Notebook, tablet. Noťa, úplne, no. Alebo tablet. Ja by som tam dal, alebo tam dáme nejakú dečku. Táto dečka tam môže byť ideálne. A toto by som hodil nejaké papiere. Záznam spotreby paliva, záznam o zakázke. Máme tam čo? Záznam spotreby paliva alebo... Alebo tam dáme... Dáme spotrebu paliva, áno, to je určite u nás dôležité. A tuto dolu si dáme... Kartónovú krabicu, balenie instantných polievok. Instantné polievky nesmú chýbať. No a tuto si dáme slotík a tam si dáme fľašu s vodou. A ten tablet ani neviem, že tam je. No, ono, ten tablet. Neviem, či to je v rámci, tuším, nejakého menšieho DLCčka, alebo ako to tam je ukazované. Toto sú chromové, toto sú nejaké čo nálepky, predmety klimatizácie. Aha, aj to je na klimatizáciu. Tak na tú klimošku by sme asi dali osviežovač vzduchu, alebo tam dáme toto, dáme tam toto. Ideálne. Ja myslím, že takto to asi bude úplne, že ideálne. A môžeme to takto nechať, dobre. Takže ja dám potvrdiť. Dobre, zapneme svetlá. A zoberieme teda nejakú tú exterku smerom do Thompson Falls. A či to niečo také ale bude. No nie som si úplne istý, či to niečo také bude. Do Kalispelu tu máme. Yes, do Thompson Fallsu. Mrazené jedlo tu máme. Takže ako to môžeme kľudne viesť. Takže dám zobrať zákazku. A ty si to potom nakonfiguruješ na mňa a malo by to fungovať. Tá zákazka, dáš zobrať rovnakú zákazku, ako mám ja v rámci World of Trucks. Takže pomalinky skúsime vymotať. Dobre, objavil si predajcu Kenworth. O, trošku ideme krivo po tej ceste.
Tak musíme dávať pozor a ísť normálne. Tu sú aj nejaké čerpačky, ale palivo zatiaľ, no nie je ho úplne veľa, ale vydržať by mohlo. Počkaj, doprava, môžeme ísť na červenú. Toto je v Amerikane obrovská výhoda, že môžete ako smerom doprava porušiť zákon o prejazde na červenú. Dokonca tu je aj nejaká garáž, ale tu asi ani teraz nekupovať nebudem. Celkovo nemáme peniaze a plus ešte na krku máme aj pôžičku. Úplne sa ešte zadlžím. Tak, zelená, môžeme ísť, výborne. No, zoberieme náklad, ako hovorím, ty si to potom nakonfiguruješ na mňa, dáš si v správe, kde je info o konvoji, kde sú ako, koľko je pripojených ľudí, sakra. Tak tam si dáš potom zobrať rovnakú zákazku, ako mám ja. A máš to. A môžeš prakticky potom ísť so mnou do toho Thompson Fallsu a pravdepodobne asi pôjdeš prvý, pretože ja neviem, kde je tá skrytá cesta a ty to budeš vedieť, takže ma budeš potom navigovať. Ty vole, tam som mal odbočiť, sakra. Nevadí. Ja to spravím takto. Počkať. No ja sa tu musím... Aha, aj náves je tuto. Ja, aj to je taká zvláštna firma. Jaže, kde majú tie návesy? No, dobre. Tak, a teraz toto akorát musím profesionálne nejak vojsť. Tak. V rámci firmy, tam je teraz tuším bezkolízna zóna, áno. Tak, som tam. Dobre. Neviem, prečo mi úplne nefunguje na jednom tlačítku klaxon, ale ako to nevadí. Nebudeme to riešiť. No a... Ak chceš, môžeš ísť predo mnou. A prakticky ma povedieš. Pretože rád by som potom objavil tú skrytú cestu. 2 seconds later. Dobre, tak mám ísť ako ja prvý, no super. Ja neviem, kde je tá cesta. Ideálne. Ja ale neviem, kde je tá cesta, ty vole. Jak to nenájdem, to bude pruser. Tak, červená. Super. Chvíľu si tu počkáme asi. Keby som išiel doprava, tak už som mohol ísť ako... Pokud tam bude náves na Halloween, tak pak pojedu první. OK. No. A ty si momentálne, dobre, ideš za mnou, super, tak. Na ďalšom semafore ma aj dobehneš, lebo ja tu budem musieť znova stáť, nechcem schytať ďalšiu pokutu. Zrovna vedľa mňa je šerif. Takže ako všetko v najväčšej počestnosti. No, za chvíľku už by sme mali ísť. Výborne. Ideme. Tak. Vôbec žiadna pokutička, nič. Ja som slušný vodič. Určite som slušný vodič, no. Len tak občas masakrujem ťahače, ale to ten šerif nemusí vedieť. Ešte by sa zlakol, že ja zmasakrujem ešte aj jeho. Akurát pozerám, že toho paliva nemám úplne veľa. Ale taká štvrtka nádrže tam ešte je a to by nám snáď vydržať mohlo. Dobre, zhasneme diaľkové. Pekne. No, super. Napadil to do šerifa. Ideálne. Tiež je to riešenie, ako sa zbaviť policajtov. Super, ešte ho posunul, no. Ja radšej vždy na tej červenej počkám, ako by som mal takto úplne demolovať autá. Pretože vo výsledku nakoniec aj tak to dopadne pre mňa lepšie. Akorát som fakt zvedavý, že či objavíme tú skrytú cestu, lebo... No neviem. Dúfajme, že tá navigačka nám to tam potom hodí. Tak, dobre, hodíme diaľkové. Ja som schválne zvedavý fakt, že či to nájdeme. Alebo to bude niekde potom random pri tom Thompson Falls, že tá skrytá cesta, no. Tu bol ešte aj tento predo mnou tu odbočuje, NPCčko.
Pekně. Super. Pekne si ho sejmul, až na to, že mne to trošku skomplikovalo plán. Pardon. To je v pohode. A ty ma teraz aspoň potom, keď tak povedieš cestu, skrytú cestu, pokiaľ vieš, kde bude, alebo ty ukážeš, že kde to je. Neboj sa, určite ukážu. Pretože ja vôbec ako nemám potuchy, že kde je tá skrytá cesta. Dobre, zapneme diaľkové, nechaj niečo vidíme. Sice nám nikto nič neukazuje, ale ako pre istotu. Akorát musíme dávať potom pozor na protiidúce vozidlá, aby som ich nejako neoslnil, pretože tie NPCčka to nemajú radi. No, dobre. Čo to je jedno, ako hlavne, aby sme nejakú exterku zobrali a aby sme to mali potom aj cestu, skrytú cestu. No, Thompson Falls, akurát budeme v tom meste, no. Tak som zvedavý, že kde to bude potom. Ako nie, že by ma najviac zaujímalo, že ako doveziem náklad, ale najviac ma zaujíma, že kde je skrytá cesta. Tak. Toto mám vlastne odbočiť. Ja som to trošku úplne poslal niekde preč. Dobre. Tak, a ja to dám preskočiť asi, to nebudeme úplne teraz súvať. Excelentne, výborne. Ja my sme zobrali asi iba klasickú exterku, aha, ja som chcel zobrať tú halloweensku, musíme zobrať, dobre. Ja som na to úplne zabudol, externé prepravy. Halloween mám. Tak zober ty, ja si to nakliknem na teba. Tak zober ty prípadne halloweensku zákazku, aby sme išli potom cez tú skrytú cestu a tak, výborne, ja si to naklikávam na teba. Dobre, zobrať, OK. Vlastný ťahač. Prijať, výborne, no. Ja som predtým úplne random zobral asi niečo iné. Ale už to je v pohode. Teraz konečne aspoň jedna bude splnená. Tak to bolo také rozohriatie, viete, akože na úvod šoférovania a teraz už môžeme ísť po normálnu klasickú zákazku, takže sa tu musím otočiť. Au. Takto som sa tu otočiť nechcel. Pôjde ešte jeden človek, počkáme. OK, v pohode. Akurát. Znám přátel, na. Tak, ja tu idem po náklad. Prosím, pomôž mi ešte potom, až to nabereš. No, dobre. Slyšíme sa, Andy, slyšíme sa. No, hej. Toto pozerám tie osobáky, úplne to tak parádne stojí. Ja neviem, čo to je pred nami nejaké Porsche, alebo čo to je, to není Porsche, čo to je za auto. Tam úplne také random šedé auto. Alebo to bude nejaký Chevrolet? Chevrolet, hej. A sranda, že úplne no, nemajú licenciu, tak namiesto Chevrolet tam dali Z-ko. Akože údajne to je nejaký... Povedzme, že Chevrolet. To není Chevrolet, ale to je Chevrolet. Áno, to malo byť pravdepodobne asi Camaro. Áno, to malo byť Chevrolet Camaro, no. Tak oni nemajú licenciu na to, tak tu dali akože Z-ko. Super vynaliezavosť vývojárov, ako to musím pochváliť. Takže to je nejaký Chevrolet, no. Chevrolet Camaro. A toto aj neviem, čo je. Nejaký tereňák. Povedzme, že možno nejaká Audina. Toto vypadá byť na... Aha, to je, že VGH a to má byť akože Ford. Áno, takže Ford je VGH. No, je to akože limitované, limited Montana značka. A mal to byť ako Ford, tak je to nejaký Ford, ja neviem, čo to je za auto úplne, nejaké terénne, nejaký Ford, ja neviem. Terény, paráda. Ale ako super, no tie názvy tých značiek sú fakt brutálne. Keď si to človek vezme, že nemajú na to licenciu, tak tam dajú, že VGH namiesto Ford. Ako vynalizavosť, fakt nepozná hranice, super, no.
tak lepší je, že tam aspoň nejaká značka je, ako keby tam nebolo úplne že nič, že by to bolo úplne len začmárané nejaké logo, že by to bolo úplne čierne, alebo by to bolo len vo farbe úplne že zneviditeľné. Takže takto tam aspoň niečo je. Pozorám, že toto je takto také sklenené. A vnútri je trošku akože nejaká textúra, že niečo tam je, ale je to pekne spravené. Hlavne sa mi ľúbi toto, že tam je odraz v tom skle, že vidíte vzadu túto... A počkajte. Vod? Lol? Čože? Kamo, prečo je tam odraz úplne mesta, ktoré tu nie je? Však tu také mesto ani nie je, čože? Tuto je normálne ako firma, stojí tu kamiony, auta a normálne... úplne odraz to skle, tam je že nejaký kostol a úplne nejaké mestečko a pritom ako otočíte sa dozadu, že je, že tu bude kostol a zrazu úplne, že realita je úplne iná. Pekne no. Tak hra nás pekne trolí no. Parádna úplne ilúzia no. Čo k tomu viacej dodať? Myslím si, že stačí to raz vidieť, netreba to ani viacej asi komentovať. Pravdepodobne. Tak, ja sa rozbehnem pomalinky. Dobre, môžeme vyraziť. A jest, tu je dokonca nepreskúmaná vyhliadka. Takže, kto chcete, si preskúmajte vyhliadku potom. Samozrejme, až keď odtiaľ odídem. Ne, myslím jako to, přemýšlím o tom, že asi pojedem, protože vy jste teď tady, já jsem nějaký mám procent poškození, 15% tahač, jo. No já ta počkám kludně někde na kraji tuto úplně. Ne, jste přijeli, musíte zpátky. Zpět k benzínce se otočte, prosím, děkuji. No však ale pokračujeme ďalej potom, nie? Ne, musí se otočit. Ja mám trasu normálne, práve že ne, ja sa nemusím spátky. Ani... Říkám, to je tá iná trasa, u tej benzínky. Jaj, u tej, aha. Tak preto říkám zpátky. Takže tuto sa niekde mám otočiť? Jo, otočte sa niekde. A teď na vás počkám. Ale to kousek. To sa nevšetli moc. No, dobre, tak poď prede mňa a ukážeš mi to, ja kde sem, to je. Ja stojím u benzínky. Jaj, aha, dobre, no. Takže Matúš sa otočil, dobre. Dobre. Tak, ideme tam, no. Ja som úplne ako random tú trasu myslel, pretože človek to nezbadal. Ale ja, dobre, že si o tom povedal, no. Jo, ja čakám na vás. Tak, môžeme ísť ten, tam. A potom niekde Matúš... na tej... No, potom niekde na tej ceste spravíme nejakú spoločnú fotku, dobre? Tam niekde určite, sa určite postavíme za seba, tam nebude nejak priestor, že by sme stáli vedľa seba, ale budeme za sebou a spravíme tam foto. Tak, odbočíme sem, dobre.
je hodně zajímavá. Nový úsek, mapa aktualizovaná. Aha, mě to předtím ani nehodilo, že by ma to upozornilo na tu cestu. Procouvat, couvám, nech mi tam prostor, prosím. Ano, počkat, ale musím trošku vycouvat. Dobrý, já jsem odpěl na věc, a jenom, že to tady ukázal další trasu, tady doprava. Aha, počkej, tady do... No mne to dalo, že preskúmovaš nejaký nový úsek, ale že by tam bola vyslovene skrytá cesta, to tady, mi nedalo. Tady je nieco. Poď za mnou. Odpojím si náves a tady je nieco. Dobre, tak odpojím si náves. Aha. Nemazec. To udeli pekne, ale tu výšku. O, to je super. Ale to je iba taká kratunka. Výška. No, to jo, já jsem to neviděl, ale to se odzjistil až teď. A pak vezmeme návěsy a jedeme dál. No, tak... Na tom videu, co jsem se díval, tak to tam nebylo, víš. Tak já skočím po návěs. Skáči, doufám, že najdeme aj tu peknou vyhliadku, čo máme, tu parádnu cestu. Někde by mala být, ale nevím, kde úplně přesně. Kde je ten človíček? To už jíždí. Tak, napojené mám. Aha, tuto máme ďalšiu trasu, jaj. Ano, já jsem dobre. To neviděl, ty pravý strany jsem to nevěděl. Bože, ten most je úzký. tam sa aj vojdeme akože, opatrně. No, dobré. Ako takéto tieto skratky a cesty, ktoré sú neobjavené, ma strašne baví a objavovať. Tady možná tu fotku, ať je vidět tady trošičku to, tak by to možná dal takhle. A máš ještě volnou kameru. Jdeme takhle couvat, takže já to dám. Tak. Já to tu cvaknem, to bude fakt super. Počká, případně já to můžem trošku posunout, aby jsem tam úplně nějak nezavazal, jako jeli to. Dobrý, kde musíš, já nevykážíš. Já to dám takto. Tak. A trošku to tam nafotíme, jako to bude celkom sranda preskúmať. A potom ešte spravíme niekde aj úplne na tej ceste, kde tam bude nejaký nebezpečný úsek, tak tam sa ešte môžeme odfotiť. Tam ešte niekoľko, hele. No. A pro mňa druhý, tretí, ja jedu tam první a jedem. Pú, tak to bude masakér. No a ona začne byť tma, koukám. Do prdele. To ani nemôže človek ísť moc rýchlo. Už 64. Ako ono to nie je úplne stavané na takú rýchlu jazdu, ako som ja zvyknutý. Jedu dopředu. Tak pať. Budeme na diel, víš. Aha, no, tam sa vytočiť trošku človek musí. No. No, dálkový, pať vidíme. Už začína byť tupa zase, no. A mi ty dálko nevadí, když se nepuštěný, mě ty dálko vůbec nevadí. Můžu to vadí, musím vadí, mě ne. Ale ako je v noci, to má niečo do seba. Ako cez deň, jasne, že by to bolo krajšie, ale... No, to bolo vidieť tá krajina kožárne. Ale ako v noci je to zase také nebezpečnejšie. Tak si povedal otvor, tady, kušeru. Wow. Úplne taký stupák. Jsou nápadu, to ještě jednou, ale obracím směrem. No. Tam dole by som nechcel zletieť. Pozera, že tam chýba polovica zábradlia úplně. Já
Máte, to je pekný, že ten baráček. No, aj s tým autíčkom, dobre to tu vyzerá úplne. Ako ten s tým pick-upom, jasne to chápem, že on sa to dostane, ale čo ja s tým kamiónom? Úplne, tu po takej ceste idem. Ne, určite, keď sme mu trošku trobo. Ale ako vyzerá to tu pekne, tie lesy. Tak ty dobre v bohu. No, to už trošku pritvrdilo. Už je to tu trošku horšie. Aj. Ako neviem, či niekto videl moje video z American Truck Simulator, kde som dával, že som zhodil ťahač zo skaly. No. Tak ako to neviem, či sa aj tuto nepodarí náhodou niečo také. Tu ho zhodím rovno do rokliny. Bude názov videa, že zhodil ťahač do rokliny. To je to zaujímavé teda. Je. Au. Tak toto tu je akože fakt úzke. Brzdí. Dobré. Nabora do stromu už. Co jak nevím, to je zatáčku. Neviem, koľko mám úplne koňový motor, ale ako našťastie to celkom zvládá. Ale ako to je fakt sila. A po tme to je ešte väčšia výzva. Aj to čo tu je? Jaké desky? Opatrne. Tak, aby som sa neprekydol niekde. Termatúš, toho znáš nejak nebo nieco? Je to zaujímavé, ne? Termatúš. No. Alebo to jak spadlo. A kde si? Bolo to spadlo, mi to vykoplo od vás. Jak je to možné? Netuším. To tam dostá, jo. Dobre, tak ostaneme tu. Asi jako jsem se nějak dostat, ale proč mě to... Ale proč to nikomu nechápu, ani já teda. Nevím, no. Úplně, hra si povedala, že jdeš přes zakazanou cestu, že tam nemáš čo robiť. Mám na tom a to už je to pomalé. Ježišmarja, skaly. Len tak jsem stihl zabrzdiť. Opatrně. Když počkáme tady na něj. No už je za nami. Jo? Můžeš jít pomalinky. Jdu, ale bych vstupil v motor, víš. Hlavně pomalý. To by sme mohli niekde spraviť fotku. Ale? No, na tých skalách toto úplne. Okay. Kade, ja zastavím. Úplne random. No toto je úplne topový náhľad to bude. Pane Bože, to vyzerá dobre. Úplne, ja som na šikmo, ty si na šikmo, úplne. Keby som hral s vami, bol by som už dole. No. Jede, potres. Presne tak, Patres, no. Neviem, ako by to dopadlo, neviem, či aj ja neskončím dole, pane Bože. Super, poškodil som trošku ťahač. Je, brzdiť, tak, opatrne. Celkom sranda úplne, ako... Tie cesty sú tak úzké. Nie, neprevráca. No poď. Vylez. Dobre. Som sa vyhrabal, ja som tam skoro úplne zahučal do zákopy. Žiadne spadni, nesmiem spadnúť. To vymyslel s tým,
Wow, ale je to aj dosť dlhé tá cesta, ako. A už sme na hlavnej, ale ako fakt super. Nádherná cesta smrti, no. No to jo. A to sa udelo aj práve pekne. Toto bolo veľmi pekné, ako. Škoda, keby tam bol ešte nejaký výhľadkový bod, že by tam spravili to, že tam normálne ako zastaviš niekde a random ti to hodí peknú výhľadku na tú cestu. Tú scenériu. Tak ja rozmýšľam, že tu asi zídem dolu. No, tam je aj benzínka, takže ja tam budem musieť natankovať. Ano, mám zapnutý poškodzí medzi hráči, no. Človíček přede mnou. Čo to ja mám väčšinou vždy zapnuté, aby to bolo také realistickejšie. Ono to poškodenie, tuším, neplatí iba v určitých oblastiach. Iba v nákladkách a tak ďalej. No, vďaka. Aspoň si ma posunul, lebo ja som sa tam zasekol. Nezasekol. Musím si opraviť, nebo chcípnu. Tak. Ja aspoň dotankujem. Lebo mne ten ťahač úplne po tých kopcoch, jak sme išli po tej ceste, zožral ešte neviem koľko litrov. Tak, okej, okay, nádrž mám plnú. A ja sa musím tiež opraviť. Ale no tak, som sa tam vôbec nezasekol, nie. Ale keď. Tak ja rýchlo skočím opraviť ťahač. Ten dlhý čumák mi niekedy vadí v tom ťahači úplne. To sa seknul na tom stejný místě ako ty. Tak, ja odbočím tadialto. Na toho o Matuše, ešte tak, jo? Dobre. Už je dobre. Ono výhoda, tuším, tá cesta sa ti potom už zaznačí aj do mapy, že? Tá skrytá, ktorú sme objavili. Myslím, že jo, ja neviem. Vôbec. Tuším, áno, sa mi zdá, že by mala byť zaznačená potom aj v mape. Áno, je zaznačená v mape. Jo. Áno. No tak to, ale si to je nejaký procenta na objavení, víš, tak to myslím. No. No tie ne. Percenta objavenia to bohužiaľ tam nie je, ale je to prirátané do celkovej objavenosti mapy, takže ono, keby si mal napríklad, že aj 99% objavených miest a napríklad nebudeš mať objavené pravdepodobne tieto skryté cesty, tak normálne ty asi ani nezapočítaš, že by si mal 100% mapy. A práve to pozriem. A 12% náves a 1% zákazka a no. Aj, no tak to bola asi tá moja, co som tam udial tú no, poškození. To nevadí. To nejako dopadne, určite aspoň niečo za to získam, dúfam. Kolik máš za to, hele, kolik za to máš? Ja za to čakáť, mám ja to nejaký pozriem. 16 123 dolárov. 1000, ja mám 17 963, no. Takže ako to nie je také špatné. No ja som preto dal to další, že to je přímo na to horejší a že to vlastne vede i na tú. Á, musím ísť na váhu. A taky, ale na to kašlu. No za to je pokuta, tuším. A dosť veľká. To je prutý, ja tam je prutý. A tak tá kontrola je celkom rýchla. Dobre. Môžeme ísť. Netrvalo to až tak dlho. Boko, niekedy na tú váhu nemusíš ísť a môžeš ísť ďalej, ale niekedy proste random tá hra si povie, že no, musíš tam zastaviť. Tak ešte nejakú zakázku nebo už ne? Ale mohli bychom dať ešte jednu, ne? Ešte jednu by sme mohli dať takú kratšiu. No to určite nejako kratší, ako jo, ale asi to je to na tisky, že to vidíš po YouTube místo, no. Na červený tady.
A pěkně jsi tam nabural do stromu. Myslím, že to osobáka, ne? To zviděla. No však právě úplně, ty si ho sejmula. Chodák osobák normálně vycúval. NPCčko se naučilo cúvat, nevěřím. Tak si to nejde, cúvajme se za auto, Kedvorta nebo Petr Bild? Já? No, čo mám, toto je tu Shimony, ten Kenworth V900 sa mi zdá, že to je. No, tak mám také Kenwortha, no ale mám ten zpostavný čumák, kde se ty dlouhý moc nezdají, no. No, nejsou špatný ty dlouhý, ale já si ho musím jistit, no, ty mám moc dlouhý čumák a pak nevidím. No, tam právě je to, že koľko razy člověk nabúra. No já jsem dostal nějakou za ten prejazd na semafor, ale... Víte jo. Já jsem dokonce zjistil, jak to občura, občas. Jako? Lebo to je tuším někdy random, že ti to tu pokutu dá, někdy nie. Někdy právě se mi stane, když jakoby doprava, a chci jet rovně, tak jenom blinkr a jedu. O, ta sanitka to poslala úplně do tej cesty. No, to se vidělo. Ještě, že jsem išel v tom druhom pruhu, jinak jako to by nedopadlo dobré. Však tam jsem aj nemal na výber. Naštěstie. Ale... těsně prejdem na to pichol. To co je? Viděl, to bylo těsný. To čo je za idiota? Nebezpečné NPCčko. Tak povedzme, dajme tomu, že se ponáhlal. A radšej sa zahrať predo mňa, keby náhodou, že tam niečo vyletí v protismere. Nech to nesejme. Já se chtěl sednout tu sanitku, ale ono to nešlo. Ahoj, ahoj. Na to toho Rulího, který říkal, že to někdy dává, pokud je někdy ne. No já vím, že jo, no, někdy to dá, někdy ne, no, ale tak zda, že to si dáš blinker nebo ne, no. No já jsem někdy dal blinker, ale raz se mi stalo, že tuším na semafor to nezaregistrovalo a hodilo mi to i tak pokutu, že jsem odbočoval, alebo jsem ho možno vyhodil neskoro. Ale většinou, když jsem jel rovně, jako dal jsem blinkr, že půjdu doprava a přesat rovně, tak jsem udělal blinkr doprava a nedostal jsem pokut. No. Individuální prostě, no. To záleží, jako to ta hra pochopí a... Nebo naznačí, že odbočil a pak jdu rovně. Úplně no. Myslím to, že abych jít smátl. A někdy se to stalo, někdy ne, no. No někdy možno, keď ta hra viděla, že trošku jak si keby, že zatočil, tak možno vtedy to nedalo pokutu, ale pokud by si šel, že úplně rovno a vyhodíš blinker, tak to vadí. Boba sanitka. No já vím. To má ze mnou problém. Tak. To je taky jak kruhový objazd. Já to prejdem takto. A to vezmu tady. Tak. Bože, ty NPCčka jsou pomalé. Já vím, protože takhle podjíždím. Tak jako ono je to 30 maximálně, 30 mil za hodinu, takže jako chápem ich pomalosť. Jako ta rychlost je tam úplně na místě. To iba já jsem někdy tak nedočkavý, že se ponáhlám. Mě to baví, hele. Tak. Já vím, že to je... No, dobrá práca, okej. Okay. Jo, tak to je na pohodu. No, mám no, prvou z 13, super. Ale máš zase rozmi peníze, když to vezme, to máme docela pěkný peníze, když se to mělo. Aspoň něco, no. No to, a Skullvile, Skullvile tu máme čo? 11, 223 km, ale je to zpátky, a je to do toho Sandpointu bych to měl, ale za to 11 000. No můžeme aj to keď tak zobrať. Já to mám zase do toho Sandpointu, to je... Ok, je to dlhé. 23, anebo za 15, kolik to je? 316. Dobre, ja to si nakliknem na teba, zobrať, okej. Okay. No, to je do Washingtonu, tuším, no. Alebo do... Kde to tam je aj? Do... Nejakého mesta, okej.
2 seconds later. A to se sešel, že na trko jsem pijet z kretárky. Já nejdu trko jsem pijet. Jdu oficiální konvoj a právě proto mi to bylo víc. Hops. Stále do něčeho bůram. No já teď taky samozřejmě. A tak Tracker's MP je zase tiež zábavné, pretože tam máš úplne inakší ten konvoj, keď ideš. Proste tam sú aj iní ľudia. Je to tiež o niečom inom. No jo, na tom Tracker's MP ako, ja neviem, ako maximálne 90-ka, to je takový proste o niečem, no. Ale to... sú tie servery tam tuším aj bez obmedzenia rýchlosti, že môžeš ísť aj rýchlejšie. To, no. No, ale to pak už je takový... Tuším Arcade, no, je to, alebo ktorý, no. Dobre, môžeme pomalinky vyraziť. Ja sa aspoň narovnám na tú cestu pomaly. Tak. Teraz dokonca už nám za chvíľku začne svítať, takže ten pohľad na tú krajinu bude krajší. Wow, tuto ten most. Pekné. Tam naproti je železnica, tuším, no. Paráda. Aha. Nevím, kde byla špatná fotka, hala. No toto pôjdeme cez také krásne lesy dokonca. Aj toto to vyzerá dobré. Trošku do takého kopca. Super, na 12. rýchlosti to celkom dobre ťahalo do kopca, čo som sa čudoval. Á, splátka overu, sakra. $18,000, pekne. $18,000. Super, ostalo mi nejakých $26,338. V tých zákrutách tak človek fakt musí dávať pozor, lebo tie zákruty sú nebezpečné. Ja som... Neviem, ale aj na skálu skoro. No pekne. A prečo to náš... Ako ono je to tu krásne v tých lesoch, ale tie zákruty, to je fakt akože masaker. Ale lepšie ako tá skrytá cesta, tá skrytá cesta bola horšia. Tu je nejaké odpočívadlo asi, pekne. Vyzerá toto pekne, tie lesy, stromy, vysočina. Akurát trošku viacej sa držať na kraji, aby som nešiel úplne do protismeru, aby som tam neohrozoval tých vodičov. A bude to všetko OK. No ešte 125 mil. A čo skoro budeme v cieli. Tým pádom to by sme mali druhú zákazku. A potom prípadne tie ďalšie by sme mohli dokončiť asi, ja neviem, v útorok, alebo tak nejak. Trošku blbne občas, si zatáči, neviem. Au. Som ho tam trošku posunul. Je, to je krásny altár. Ja som chcel ubrzdiť, ale nestihol som. Nesahla. Wow, toto je nejaká jak továreň, alebo čo to tu je, nejaké také malé mestečko. Brzdí! Dobre, aby som sa neprevrátil, som do tej zákruty išiel úplne tak rýchlo, že už som cítil, že ten ťahač nie je úplne stabilný. Dobre, tu máme zelenú. Objavil si mesto Omak. Pekne. Už mám. Omak. No a tiež tieto cesty tuši nemám prejdené, pozerám na to, že akorát teraz ich objavujem. Aha, ja aj tie štáty, no to. Hej, že človek nemá všetko úplne hneď objavené na 100%. No ja do tej zakruty, aby som náhodou sa tam neprevrátil, pretože
Neviem, aké už tam mám gumy, ale nechce mi to moc dobre už držať v tých zákrutách. Ja to je práve trošku problém. Ja neviem, ja tam mám tuším asi úplne random tie základné, čo sú v hre. Pretože v Eurotracku viem, že napríklad na nejakej tej skány tam mám tuším tie Micheliny a tie sú fakt dobré, ale... Ako tie úplne random základné pneumatiky z hry, tak tie sú akože fakt o hubu, ako sa povie, lebo to... Chvíľku na tom jazdíš, zoderie sa to a prevrátiš sa. A oni sa aj dosť rýchlo opotrebovávajú, sa mi zdá. Tu máš veci, aké pneumatiky sa opotrebovávajú více? Tie v základnej hre, čo sú tie klasické, čo máš originál, napríklad keď kúpiš ťahač, tak mám taký pocit, že sa opotrebovávajú rýchlejšie ako Micheliny. Napríklad... som už ani neskoušel, nebo už sa to ani nepovoduje, to možný, ale... Lebo ja mám to Michelin DLC a v Eurotracku a tam sa mi zdajú tie pneumatiky oveľa lepšie. Tá Amerika vypadá fakt pekne, no. Ako je krásny, no. To sa musí nechať. Ako je, vieš, ja už mám najazdené zo pár stoviek hodín v Eurotracku, tak už približne viem, že niektoré pneumatiky ako sa správajú. V Amerikáne toľko najazdené nemám. Tam mám, neviem, či nejakých... Môžem to potom pozrieť, či je to 50 alebo 60 hodín, alebo vyše 100. Možno vyše 100, ale viem, že v Eurotracku už mám vyše 800, takže... Ako tam... Už je to fakt akože super. Že mi nejaké teď cenice, sú asi nejaký prázdny dneska tady na tom. Dlho žiadne auta. No tak to bude rád, že tam nie je dlho žiadne auto, lebo stretnúť auto v protismere, no. Tak, a toto budeme odbočovať chvíľku. Dobre, ja to vezmem tadialto. Tadialto nie je úplne dobrý nápad. To je bol dobrý nápad. No neviem, keď tam pôjde niečo oproti. Neviem, aký osrednej pruh, ale pokud to skončí stejne. Aj červená, no. O, so zrakom som nedostal pokutu. Super. Opatrne. Au. Len tak som to vychytal. Říkaj, že sú tak daleko. No lebo ja som tam schádzal dolu, tam... Ja som išiel podľa navigačky. Taky. Ako som sa trošičku skrátil. No lebo ty si išiel v protismere. To preto. Ja som išiel ako slušný vodič, no. Svinke. Ja som také slušný vodič, když to vidíš. Jasne, no. Ako stretnú takéhoto vodiča v reáli, no. Neviem, či by som si hovoril, že či je slušný. Prejazd. Pane Bože, ešte sa pustí. Pekne. No, dobre, keď to stihneš ty, tak to risknem aj ja. Vôbec ma disable vlak, našťastie. Aj, už to nestih, chudák. Už to nestih. Na Aj, počkám, chudáka. Tak, ja tu vejdem do firmy. Už budem vykladať. Jo, bol to nestih, chudák. Ale sa mi zdá, že keď tam vôjdeš na prieceste a ide vlak, tak on potom nepríde, keď si na prieceste. Čiere. Tam potvrdiť, tak. Ale by sa pekný. Skúsime to nacúvať. No, ja som to tam dával také, že aby to bolo ako halloweenská tematika. A vyzerá to super. Dobre, som tam. Ja som tak v pohode. Odpojiť náves. 2,5% a 2,4%, tak to je super. No, výborne, excelentne. Pre
pre dnešný diel z hry American Truck Simulator Multiplayer by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite hodnote lajkom, no a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanáli odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde sa pri streamovaní aj nahrávalo toto videjko. No a nezabudnite takisto čeknúť aj náš Discord, kde je plno ďalších zaujímavých vecí a noviniek, no a taktiež čekujte Instagram a TikTok, kde pridávam ďalšie rôzne informácie a novinky. No a ja sa s vami lúčim. Čaute. Castles in the sky.